A ďakujem, že si ma vykúpil z moci satanovi. A už diabol nemá na mňa právo. Len ty, Pane Ježiš, lásky ti otváram svoje srdiečko. Do mojho srdca. Zaujmi trón mojho srdca. Zaujmi trón mojego srdca. Buď mojim pánom, mojim Bohom, mojim spasiteľom. Mojim zbaviteľom. Chcem ťa milovať. Chcem ťa nasledovať. Chcem ti byť verná. Chcem ti slúžiť. Po všetky dni mojho života. Amen. Amen. A ona hovorí, čo sa so mnou stalo? Tak ja som nový človek. Aleluja. Ľudia potrebujú spasenie v Kristu Ježiši. Mnohí poznajú pána len na úrovni náboženskej. Veďme tých ľudí za ruku a doveďme ich do kráľovstva Božieho. A oni sa budú diviť ako Alenka v ríši divov. Keď uvidí, že hriechy pán Ježiš je zmil a že ju vykúpil a stala sa Božím dieťom. Dnes je deň radostnej zvesti. Kto nám pôjde? Kto bude zvestovať? Aj raz v nebi zaznel tento hlas. Prišiel syn a povedal, tu som otče, pošli mňa. Mne pošli. O, on prišiel, aby zachránil všetko to, čo bolo zahynulo. On nás očistil, zbavil nás od všetkých tých diabolských pút, obral z nás to špinavé rúcho, zaodial nás tým rúchom spasenia a sme Božími deťmi a nositeľmi dobrej zvesti. Kto nám pôjde? Ak je niekto tu medzi nami, tak prežíva, že chce ísť, zodvihni svoju ruku. Podni svoju rękę. Budem sa za teba modliť. Będę się modlił o ciebie. Príď, Duchu Svätý. Zapečať tieto srdcia. Zapečentuj tie srdca. Zapečať týchto ľudí. Zmocni ich Svätým Duchom, aby boli zmocnení mocou tvojej lásky, aby sa nebáli. A prosím pre nich ochranu tvoju. Prosím o tvoje vedenie. Prosím pre nich o tvoje milosrdenstvo, aby tá milosť ich sprevádzala na každom kroku života. Ďakujem, že si ma počul. Potom, keď prídeme do cieľa, Pán Ježiš dá dole z nás ten kríž pohanenia a potom nám dá korunu slávy. Ale bez toho, že by sme nosili kríž, bez toho, že by sme zvestovali evanjelium, nedostaneme tú korunu vernosť. Oddajme sa dnes. Nechaj táto konferencia je takým pohnutím v tvojom živote, aby si začal zvestovať vo svojom okolí evanjelium. Takým popchnutím ti do toho, aby si v svojom otočení začal głosić evangelium. Buďte požehnaní. Buďte błogosławieni. Buďte plní Ducha Svätého. Buďte plní Ducha Svätého.